Ahojte všetci, ja vás zdravím, mám veľmi nepríjemnú správu, niekto mi prosím vás hackol Telegram, už viem presne ako sa to stalo, prišla mi vlastne na mail ponuka od Axie Infinity, že či by som ich nespomenul vo videu, normálne, regulárny web, všetko, a poslali mi nejaký link s viacej informáciami, že kde si pozriem, ja som vlastne na ten link klikol, nič sa zo začiatku nestalo, ale dneska ma hackli, podľa info čo viem, už hackli aj Bitboya a Ivanon, takže sa to deje akože strašne veľa ľuďom. Hackli mi zatiaľ Telegram, takže mám komplet hacknutý Telegram, ale takým štýlom, že môj osobný, takže niekto mi tam zmenil číslo. Ja som tam ešte večer o 10:00 bol, normálne som všetko pridával, postoval, ako náhle som ráno prišiel, bol som odhlásený. Myslel som si, že sa jedná o nejakú aktualizáciu alebo niečo podobné. Aktualizácia to však nebola a ako náhle som sa prihlásil, tak som tam proste nemal nič. Hej, potom som dal, tento človek bol možno niekto z Československa, alebo neviem, lebo píše dosť dobre po slovensky. Dokonca zmenil mi tam aj číslo, že teraz je tam nejaké číslo macedónske, takže ma absolútne vymazal, dokonca vymazal mi všetkých ostatných adminov u mňa na Trader 2.0 kanály, pretože ja som tam pre takýto prípad presne mal viacerých adminov, všetkých mi ich vymazal, takže nemám absolútne žiadny prístup na Telegram, kde je okolo 7000 ľudí. Ten človek tam už teraz pridáva nejakú Axie Infinity reklamu, je to samozrejme scam, na nič neklikajte. Čo ešte horšie, tak ten človek, teraz vám dám aj fotky do pozadia, tak tento človek píše v mojom mene Jakub Kraľovanský do Binance skupiny, do rôznych ďalších skupín, proste do všetkých chatov, kde som bol, že už je akože účet späť, není späť, ja o tom budem informovať na YouTube, keď ten účet bude späť, ale rozhodne späť ešte není. Čiže všetci si ma proste bloknite na Telegrame, neodpovedajte, dajte to odsledovať. Ten Telegram je teda pase, deje sa to viacerým ľuďom. Telegram absolútne akože mi zatiaľ ani neodpísal, ani nič. Možno tam majú toho veľa, neviem čo sa deje. Nič iné odo mňa zatiaľ hacknuté nebolo, zatiaľ to bol teda len Telegram. Čo sa týka nejakého free kanálu, tak prejdeme na Discord, nejdem však o tom hovoriť zatiaľ nejako viac do konca týždňa, ale prejdeme teda na Discord, že ak by sa mi aj ten Telegram obnovil, tak už naň nepôjdeme a pôjde aj celá tá free sekcia na Discord, čiže tam a potom budete môcť sledovať. Potom dám o tom ďalšie info, ale momentálne mám teda hacknutý Telegram a všetko, čo je z Telegramu, z môjho mena, z mojej skupiny, tak je s najväčšou pravdepodobnosťou podvod. Ak máte niekto nejaké ďalšie informácie, čo sa deje, alebo ak sa to stalo niekomu ďalšiemu, tak jednoduchosti, bacha na to, nie som na tom Telegrame ja, neklikajte, kľudne to nahláste, dajte, proste vymažte ten kanál, no a budem informovať ďalej. Čauko.